7800. 7000 tam bolo, áno, 7000 tam bolo, 7000. Skoro 8000 zúčastnených detí na celom Slovensku a prihlásených 190 do 200 knižníc a niektoré aj základné školy. Viem, že na 9. základnej škole, oni tu minulý rok boli na Andersena a tento rok už nešli, pretože musíme dať príležitosť ostatným školám, tak oni si urobili, aby im nebolo veľmi ľúto, tak oni si urobili u seba na škole 9. základná škola, lebo minulý rok boli. My sme to začali minulý rok, prvý ročník bol minulý rok a teraz máme druhý ročník, ja som si tú dvojku aj nechala, že je to druhý ročník Andersenovskej noci a stretávame sa tu pri tej príležitosti, že Andersen sa narodil 2. apríla. A 2. apríla je v pondelok, tak v pondelok by sme si nemohli urobiť voľný deň a nemohli by sme nocovať v knižnici a potom ísť pondelok do školy, to by bolo asi drsne však. Tak preto sa to robí cez víkend na spomienku Hansa Christiana Andersena. Toto je ten Andersen, už ste o ňom počuli? Spisovateľ, aký hlavne? Hlavne čo písal? Rozprávka, áno, svetoznámy rozprávka. A vieš aj, v ktorej krajine sa narodil? Tak, tuto nám beží vzadu na stene prezentácia Hansa Christiana Andersena. Niektorí z vás možno ste už postrehli, aj ste videli fotografiu Andersenovu. A 2. apríla, to je pondelok, Hans Christian Andersen má narodeniny. 1805 sa narodil, tak to ste šikovní. V matematike niekto tu bol, že má konička matematiku, tak skús mi rýchlo vypočítať. Narodil sa 1805, teraz máme ktorý rok, tak nám skús nám vypočítať, že koľko rokov je od narodenia. 207, výborne. 207 rokov, 2. apríla od narodenia, výborne. A zomrel 1875, tak koľko to je rokov od jeho smrti? Matematik, kto má ko? 1875 zomrel ako 70 ročný, tak vypočítame 70 rokov a máme 272. Áno? Tak? No? Nie, 272. Dobre? 70 rokov pripočítame. Lebo zomrel ako 70 ročný. Hans Christian Andersen. Svetoznámy dánsky rozprávkar. Pozrite sa, tu mám pripravené knižočky, nebudem teraz všetky otvárať, lebo to by sme tu veľmi dlho boli, ale v priebehu noci pootváram ich, pretože bola by škoda nedozvedieť sa o ňom viacej. Pozrite sa, koľko vám tu založie. Túto knižku možno by som si nechala, pretože minulý rok sa to osvedčilo a deťom sa to páčilo. Som z nej čítala, keď boli zalezení v spacákoch a zobudili sa do sobotného rána, tak ja som tam prišla, oni keď sa potrali ste v spacákoch, tak ja som tam sedela na zemi a čítala im také príbehy zo života tohto slavného rozprávkára. Takže budem to robiť aj tento rok, niečo si z toho aj teraz prečítame. Predstavte si, že tento slavný rozprávkár bol iba jedináčik a narodil sa otcom obludníkovi a máme pračke. Mama bola pračka. Nie pračka, ale pračku teraz si vieme predstaviť len ako elektrickú pračku. Zapojíme do zastrčky. Niekedy nie.